face and I care what you think. My name's blurry face and I care what you think. Takže čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videa z Minecraftu a dneska si ideme zahrať Get Down na servery Minecon.eu a IP na serveru bude v popisku videa a ideme na to. Som späť, ako vidíte, hra už začína za 5 sekúnd a budú mapy Sea, Forest a Shroom. Shroom z celého srdca neznášam, lebo tam sú takí noboja, ktorí si vyčkajú na končoch, si vás vyčkajú a komplet vás hadžujú. Za to ju neznášam. Tak o čom sú tieto getdowny? Musíte sa ako čo najrýchlejšie dostať dole, tak aby ste sa nezabili. Toto není dropper. A cestou ako idete dole, sa musíte čo najviac coinov pozbierať. Hej. Aby ste potom, keď už bude deathmatch, aby mohli ste si nakúpiť také dobré veci. A potom v PVPčku, aby ste to mohli vyhrať. Ako vždycky. Ja vždycky prehrám. Lebo ja nič neviem hrať. OK. A ako vidíte, sú tu ako coiny iron bloky, tie dávajú do 50. Potom diamond, tie dávajú do 100. A emerald tie dávajú až do 200. Ja na tie emeraldy nemám veľké šťastie. Vždycky vidím kopu emeraldov, ale neviem sa k ním dostať. A ako ste si všimli, tak vpravo máte tabulku, kde sú ako coiny. To je, koľko máte coinov. Potom regen, yes. Potom ešte čo tam je. Top 5 hráčov, ktorí sú najnižšie. Ja som teraz 5. Tak, a ešte čo by som vám také mohol o tejto hre povedať. Je to dosť ako tak... Je to dosť ako zábavná hra hrať s takým človekom, ktorý sa raz, dva nasere. Vždy máme po prvej hre 1100 coinov. A tento server je pre varezákov, tak ako pre Origa. Toto je asi jediný československý server pre Vares. Šup. To mi je koľko. Toľko emeraldov som ešte nikdy nemal. Šup. A ako ste si mohli všimnúť, že keď ako hráte tieto ako sa to volá, getdowny, hej, vždycky zapomnem názov, že tu skáčete dosť aj veľké skoky. Ako vážne? Dosť veľké skoky tu skáčete. Zase teraz, keď máte na 1000 coinov, tak vždycky vám to uberá hej, po 50. Typek, jak to zase prežil. Šup, plus 30 coinov. Takto. Ja pri tejto hre vždycky sa zabudnem kúkať na srdiečka. Vždycky ja idem bez hlavo po coinách a iba spadnem, umrem a iba, že čo ma zabilo a nemá som srdiečka. Pohoda. Taký je už život. Šup. Koľko mám HP? Dosť malo. Neskočím. Ja som neskočil. Ja sa nechcem teraz ani veľmi kričať, čo je. Lebo natáčam to ráno a moji rodičia si spia, hej. Boha, anti-cheat. Toto milujem, keď je takýto anti-cheat. Keď toto mi robia anti-cheat. Bude sa teda ako ku ním dostať? Bude. Toho typka by som teraz zabil, najradšej. GG. Mohli sme mať 2200 coinov, aj 300. No túto mapu za toto nenávidím. Aha, na konci takto zhadžujú ľudia. Čo vravím? No, a ja sa ako naschor pred tým čo dole, aby som mal čo najmenej času, že? Nemohol som sa tam vodáky. Toto mi tako ubralo malko.
Chápem. Šup, šup. To si zoberem. O, tak keď radšej zoberem Diamond Block ako Emerald, keď už tak. Zase, nekúkam si tie hápka. Skáčem bez hlavo za coinami. Takto, a keby ste chceli aj napríklad viacej dielov z Gedenov, tak dajte aspoň minimálne 2 lajky, budem zebrať do lajky. Regen, yes, yes, haha, ja mám Regena, tak to dokšerem. Ja som číslo. Ale 2200 coinov, to je ešte pohoda. To ešte máme šancu dať, možno. Lebo väčšinou tu ľudia majú nad 3000 coinov. Ale ja neviem hrať Gedowny. Šup, šup. Toto bolo dobré, som si zobral polovicu, skoro všetky hápka. To je to. Chcem mať čo najviac coinov. Nahrávame. Šup, šup, šup. Túto minihru ako mám rád, ale niekedy ma dokáže ak tak nasať, že pri tejto minihru som asi 2-krát prišiel o myšku. Lebo ako skáčem, buď ma takto zhodil, alebo ja som sa zajebal. Ako vážne, typek. Mm, 2500 coinov. GG. A tak, teraz je tu obchod. Tak sa si dorobíme Iron Sword. Ja sa vám musím priznať, inokedy ja mám 8000 coinov. Koľko mám XP? No, 8000. Alebo 5000. A teraz sa mi tako nedarím. Poď, Sar 4, poď. Poď. Sar 4 a Fire. Toto je asi ten najlepší enchant, aký môže kedy padnúť. A Breaking 3, nechcú. Protection 4, poď. Zase toto je kus horší, no kus je lepší ako, podľa mňa, Reminside je kus horší, ale zase každý server z tých dvoch má plus. Tunák je plus, že máte veľa coinov, na Reminside tu máte plus, že je skoro všetko ľahšie a viete na seba ako enchantu a tu neviete, tu musíte si kúpiť ďalšie helmy a tieto. Bo idem? Už neviem, lebo to enchantnuté. Takto. Zase tu je plus, keď sa odpojíte z hry, tak nedostanete žiadny ban na 30 minút. Moja taktika je vždycky, že si zoberiem 5 jablk. Životy. Jablka. Jedlo. A jedlo. Môžeme ísť. Tu je taký menší parkour, pri ktorom vždycky spanem. Tu nie. Hneď vám ukážem kde. Som rád, keď to doskočím. Tu. Zobrám. Toto ja veľmi nemusím. Už vám ani nemám čo povedať, boha. Ešte čo tu také sú, mám poviem v obchode. Jedla, môžete mať Gapple za 2000 coinov. Máte tu hočiaké tieto. Máte tu diamondový meč, čo sa viacej oplatí Ironovi, lebo jeden damage hore dole, to nie je veľa. Potom lúk a tu máte jedno TNTčko a také, to z životy navyše. Tak, šup, a ja vám ukážem jeden secret, čo je mega epičky. Že to taký prúd. Hej, to je prúd, ktorý má knockback koľkátku? 5. Tunak pôjdete. A po cestkách sa zvyknú takto schovávať ako zlaté jablka, takto. Nechcel by som. Presne mi sem vletel. Ďalší, myslím. Toto je tak, dvaja sa bijú a tretí sa smeje. Poď. Zase prepáčte, že ja teraz nerozprávam, ja sa sústredím na boj. A
Ak by ste potom chceli, tak mi napíšte do komentárov, môžem vám dať môj mod, že čo mám, auto sprint, že nemusím držať strela, iba mne stačí iba Včko držať. Tak ak by ste ho chceli, tak napíšte do komentárov, vám ho tam dám, do popisku. Že mod je Forge, umrel pádom, chudák, nechcel by som. Substitute Fire 2. Keď táču takéto nájdem, tak to je o 100 krát lepšie. Už sú iba 2 živí hráči, no tak kde si? Neomitívy. Už myslím, že sa schová kamarát. Tě vidím. Já tě vidím. A s týmto ako modom viete dať aj pekné kombíčka, že takto si ich odhadzovať, pekné V-tabby, ak nemá anti-knockback. A počkaj, ja vám ukážem ten prúd, aha. Takýto epický, jak sa to volá, knockback. Ja knockback veľmi na mečiach nemusím. Toto je dobré, že keď je taký noob a neuteká, a iba sa, keď je beacon, iba vtedy sa zjaví. Tak vtedy s tým to je, no nie je noob, to je dobré, že keď je vás viacej hráčov a... Dobre, GG. Tak ani to nestihnem dopovedať, nevadím. Tak vyhral som 200 coinov, bol som ja jediný v topke. Škoda. A tak... Pre dnešek to už bude aj vše. Vyskúšame takto, či sa vám táto minihra bude páčiť. Ak je, tak dajte tie 2 lajky. A potom natočím do týždňa ďalšie. Pokúsim sa a tak. Dúfam lidi a tak. No, a aký by to bol môj pozdrav? Ešte zapnem pozdrav. Tak, dúfam lidi, že sa vám video páčilo. Budem rád, tak zanechajte like, odber a taký pekný komentár. Zatím čau.